Tak ahoj. Čaute. Relácia z Klokočských skál, slibovaná. Tak máme tady hosta Martina Táma, který nám jde zodpovědět otázky, které mám na papírku. První otázka pro Martina. Jak se dneska cítíš? Ďakujem za otázku. Dobre som sa vyspal vo vašom exteriérovom domčeku v spacáku. A co sme sa povedali? Znovu som na hore. Stejně bude víc slyšet ten vítr než nás. Nie, to bude počuť. Jdeme na to. Tak aké máš pro mňa otázky? Začneme od prostřed. Břetislav se ptá, že má problém, když leží ve studené vodě, se potom zahřát. Jestli bys mu něco nedoporučil. No, tak na to by som mal ďalšie otázky, že čo to znamená problém sa zahriať, lebo asi každý, keď je v studenej vode, tak sa potom zahrieva nejakú dobu. A zistil som, keď som sa ľudí pýtal, že častokrát je pre ľudí, keď im je zima po otužovaní a majú triažku, že im je to nepríjemné. Takže možno, že taký najjednoduchší tip je prijať to, že sa musíš rozohriať. A že to je nejaký proces. A technicky, čo môžeš robiť, je ten horse stance. Jo, to píše. To robí? Snaží se dělat... Můžeš to natočiť? Ukážem to. Snaží se dělat jezdce na koni, ale neví, jestli to dělá dobře. Tak ukážeme si, hej, pokrčené nohy, riadne pokrčené nohy, do tej strany naťahuješ a tú druhú zadnú ruku zatváraš, to je dôležité, aby sa ti prekrvovali prsty. A vždy na tej strane, kde si, tak zatláčaš nohu do zeme, aby si tie prsty zatlačil do zeme, kde sa ti krv dostane zase hore a ide tam tepla. Čiže toto, zatvárať ruku, otvárať ruku. No a dôležité je robiť to hneď ako vylezeš von z vody. Ak je to pre teba kontrolovaná situácia, tak ešte vyzlečený cvičiť. A potom keď sa oblečeš, tak cvičiť, až kým sa rozohreješ. A proste to, čo to obnáša, tak to prijať. Hej. Potom ešte technika aktivácie hnedého tuku. Ale to nejdem tuto do videa vysvetľovať. A jednoducho, keď človek bude pravidelne otužovať, tak tá doba, dokedy sa rozohreje, sa skracuje, pretože sa stávaš otužilejším. Takže neviem, či som ti na niečo odpovedal, ale asi takto prijať to. Nám je taky zima tady, teďko. No, fúka, je tu chladno a cítime, ozjabajú nám ruky a sme usmiatí. Môže byť? Jo. Já si vždycky říkám, že mi je zima a nevadí to. No. Další otázka možná navazuje na to. Milena se ptá, jestli bude někdy kurzík v Čechách i s Martinem. Napríklad zajtra. Napríklad včera aj predvčerom bol. Ale všetky tieto, čo menujem, boli také súkromné, že teraz, vlastne v tomto období mám toho dosť na Slovensku a chodím do Česka robiť kurzy, skôr taká dávka, že sa ľudí a prídem na to dané miesto spraviť kurz. Taký na mieru by som povedal. Ale robím aj verejné, robíme spolu kurzy a vidím to tak, že na jar by som nejaký aj robil v Česku taký, že verejný. Ale ak nechcem čakať, tak ľudia sa mi ozví a chcem kúpiť nejakú skupinu ľudí, ak ma počuješ v tomto vetri, tak sa ozví. Tak půjdem do lesa, budeme pokračovat v lese. To nebude tak krásně to štěstíte. Konečně jednou nemusím držet ten telefon. Další otázka. Kde a za jakých podmínek jde získat certifikaci Wim Hof metody instruktora asi? A co to obnáší i finančně? No, ja môžem povedať, ako to bolo pred 2 či 3 rokmi, keď som to robil. Pred 3 som vlastne začal, no tuším. wimhofmethod.com, tam sa treba prihlásiť. Raz za čas otvoria tie kurzy a trvá to rok. Začína to online videokurzom 10-týždňovým, potom je taká 3-dňovka v Holandsku u Vima, medzi tým sú nejaké domáce úlohy a potom v zime je pobyt taký dlhší v Poľsku, v Krkonošiach, s výstupom na snežku. Obnáša to, že človek by mal preukázať
predošle nejaké coachingové vzdelávacie skúsenosti. Na to majú takú podmienku. Musí vedieť po novom napríklad stojku na hlave, aspoň tuším minútu či koľko, ten stoj na rukách, na tých dvoch. Môžeš to natočiť, ja to ukážem. Toto? Toto musí vedieť inštruktor. Stojku na hlave, potom takúto vranu. Vidíte ho? Držať to nejakú dobu. To sú také fyzické požiadavky. Potom ukázať, že to vie učiť správnym spôsobom, že vie prezentovať svoj príbeh. A chladovo sú tam rôzne nejaké také skúšky, čo človek musí zvládnuť. Takže o tom to je a stojí to, už to tuším, ja keď som to robil, tak to stalo asi 3000-3500 eur dokopy všetko. A teraz neviem, či je to drahšie, nesledujem to. Takže vimovmetod.com a tam sa treba spýtať viacej. Super. Jestli je třeba se připravit na workshop a takový asi běžný základní workshop, jestli to vyžaduje nějakou přípravu? V podstate ne. Je fajn sa na to pripraviť tak, že sa človek rozhodne, že tam má chuť ísť. A čo sa dá robiť, keď niekto má chuť, tak začať so studenými sprchami, na konci teplej dať studenú aspoň 30 sekúnd, troška si vytvoriť iný vzťah k chladu, spracovať ten konflikt, čo často máme, ten konfliktný vzťah s chladom, že ho nemáme radi a tak. Alebo možno troška, že výjsť von menej oblečený, naučiť sa pozorovať dých, skúsiť si lepšie dýchanie, ale to sú veci, čo nemusia byť. To je iba taká, že odporúčaná príprava. Takže tak. David měl víc otázek. Jo? Takže jestli je nutné každý den provozovat metodu, jakože dýchání, když už to dělá, dýchání a otužování, nebo stačí 3 až 4krát týdně? David sa pýta? David. Napadol ma hneď taký vtip, že nutné, v tom slove je vlastne nutné, že to je vlastne orech, ne? To je taký tvrdý orechovský prístup, čo spomínaš. No, není to nutné. Nič není nutné, ale keď máš nejaké ciele v zámeri, že čo chceš robiť, tak niekedy ich dosiahnutie znamená, že niečo je nutné. Takže keď chceš dosiahnuť určitú možno otužilosť, tak je nutné tréning robiť pravidelnejšie. Alebo keď sa chceš niečo poriadne naučiť, tak je nutné sa tomu venovať. Ale ty sa pýtaš asi pre efekt tej metódy, vzhľadom na tie benefity, o ktorých sa dneska rozpráva, tak nie je to nutné robiť každý deň, dokonca otužovanie vonku v studenej vode prírodnej ani neodporúčam začiatočníkom chodiť každý deň. Málo kto je na tom tak, že môže chodiť každý deň a že mu to vlastne dlhodobo robí dobre. Takže skôr odporúčam ľuďom na kurze, po kurze chodiť, že raz do týždňa na 2 minúty niekde von do prírodnej vody, neskôr možno na 2-krát do týždňa. To stačí kľudne aj dlhodobo. Kto má chuť chodiť častejšie, tak zistí, že môže. To nie sú všetci, to sú ľudia, ktorí sú možno temperamentnejší, znesú viacej chladu. A dýchacie cvičenie sa dá robiť každý deň. Že je to OK, raz denne, 3-4 kola. Ale tiež to nie je nutné, ja sám to tak nerobím. Takže dýcham možno 3-4 krát do týždňa dlhodobo a otužujem asi 2-3 krát do týždňa, čo je pomerne pre mňa akože taký fajn model vzhľadom k tým aktivitám, čo mám okolo toho. Chodím niekedy častejšie, niekedy menej často. Som v tom taký voľný, slobodný. Takže tak. Další podotázka od Davida. Jak zlepšit délku zadržení dechu? Tak to je možno, to sme sa dneska s Kašou ráno bavili, že obidvaja by sme si chceli začať robiť freediving a spraviť tam nejaké vzdelávanie. A hovoril som práve, že by som sa chcel naučiť tie freedivingové techniky všelijaké, ktoré skutočne predĺžia zadržanie dýchu. Poznám nejaké, ale je to niečo iné, ako sa robí vo Wim Hof metóde, lebo vo Wim Hof metóde to hlboké rozdýchanie, hlboké dýchanie intenzívne spôsobí, že hladina CO2 je nízka, že človek keď zadrží dých, tak dlho stúpa k tomu senzoru, kde už sa potrebuješ nadýchnuť, čiže máš dlho zadržaný dých, ale až tak s tým netrenuješ dĺžku zadržaného dýchu, hej, ako keby do normálu. Skôr možno
na to sú iné cvičenia, hej? Tie potápacké freedivingové, ktoré sa robia, kde pracuješ s tým nekomfortom, keď zadržíš dých. Takže pri tejto metóde keď človek začne, tak ten zadržaný dých sa predĺžuje tá doba, ale ono sa to niekedy otočí a ľuďom sa to začne potom zase skracovať a niekto má potom občas taký pocit, že robí niečo nesprávne a podobne. Takže ja osobne si ten zadržaný dých nemerám, to som robil na začiatku pre možno nejakú takú zaujímavosť, motiváciu a techniky ako zadržať dých na dlhšie, ako taký ten zadržaný dých bez rozdýchania, ktorý vlastne je bezpečný aj pri potápaní a tak ďalej, tak nie som v nich taký skúsený, takže sám sa o to zaujímam. A mi se zdá, nevím, jestli to mám od Vima nebo z nějaké knížky, že k tomu, aby to mělo jako efekt, nevím, jestli mi to potvrdíš, tak stačí nedýchat 1,5 minuty. No. Jako aby to měl ty všechny benefity pro to tělo, že to není třeba jako hrotit že to je z červená až modrá, že pak se nadechneš. Hej, je to tak, hovorí sa, že 1,5 minúta až 2 až 2,5 mať zadržaný dých pri tomto cvičení metódy Wima Hofa je úplne OK, je to efektívne a držíme tam len dých zadržaný takto, keď sa rozdýcháš a zadržíš dých, tak po 15-20 sekundách príde taký jemný pocit, že už sa potrebuješ nadýchnuť, to stačí prijať, ono to odíde. Ale potom, keď príde ten ďalší a tuto sa to stupňuje, tuto v bruchu, branici a na krku to cítiš a držíš, tak ono by to postupne išlo do takého nekomfortného pocitu a v tomto cvičení je dôležité sa nadýchnuť ešte kým je to príjemné. Nedržíme to do tých nepríjemných stavov, ktoré sú zase viac známe v tých freediverských technikách, takže tak. Super, děkuju. Ještě tady byla nějaká podotázka. Jestli se hodně ledovou vodou dají vylečit bolesti beder a kolen a sprchy toho s ním moc neudělají, jako asi s tou bolestí. Jestli hodně ledovou vodou se dají... Jo, a ještě tam doplňoval, že vlastně jestli ten ponor je na to lepší, na nějakou bolest kolen a beder. To sa pýtal, hej? No jasné, že tým ide liečiť všeličo. To, že to dýchanie znižuje bolesť, lebo zvýši pH, to je prvá vec. To, že otužovanie v tom danom momente, keď si v tom chlade a niekoľko hodín potom znižuje citlivosť na bolesť, to je taká vec na akútnu bolesť. A dlhodobo často bolesť v klboch, napríklad v kolenách, tak tam sú rôzne príčiny a ide o to, aká je tá tvoja. Že či je to zápal, ktorý chlad znižuje, vtedy to lieči. Či je to natrhnuté, ja neviem, poškodená chrupavka, pretože pri chôdzi, ja neviem, sa napríklad nedopadá na pokrčené koleno, ale chodí sa na vystretú nohu. Že určité veci proste treba zmeniť v držaní tela, v životnom štýle. Vnímam aj prepojenie psychosomatické, kedy kolená častokrát znamenajú pokoru alebo pýchu a tak ďalej. A treba tam takú pružnosť životnú v tých klboch mať. Ale myslím si, že chlad nám dodáva také vlastnosti do života, ktoré práve liečia aj tú psychiku. A tou psychikou liečíme zase aj to telo, tú somatiku. Takže myslím si, že sa to dá, ale neviem konkrétne povedať, pretože neviem, z čoho teba bolia kolena a bedra. Či kyčle, či se jmenuje bedrové kloby. Bedra, no. Nevím, jestli třeba ta bederní páteř. Jak jsem měla s tou bederní páteří, tak možná tam je důležité taky zmínit třeba ledviny, které se nejrychleji ochlazují, nebo je to taká zásobárna energie taky v našem těle. A už jsem to slyšela z více stran, že ten chlad, nebo spíš to, když se přetěžujeme, jo? Když jako si pořád jenom nandáváme na sebe nějaké jakoby věci a ještě k tomu jako jdeme hodněkrát do toho chladu, že to může být ta bederka taky známka toho, že jako ty ledviny už toho mají dost. Jo? A to tak za mě, že ten chlad je taky důležité vyvažovat trošku nějakou jako laskavostí k sobě a třeba i pečovat o sebe a i teplem, klidně. A ide o to, že aj vlastne, už keď ideme niečo chladom liečiť, tak to je široká téma, že aká forma chladu,
ako dlho som v tom chlade, aký chlad to je, koľko tá voda má stupňov, alebo aké vonku počasie je, ako často chodím. To sú také 4, ja to volám, že 4 základné otázky otužovania, ktoré musia byť na ten daný stav, na toho jedinca v ten deň proste na mieru spravené a to je umenie života, to vedieť vycítiť všetky tieto veci a najlepšie asi intuitívne sa naučiť, lebo príliš veľa chladu už tiež oslabuje ľudí. A takže keď je ho príliš málo, tiež je tam potenciál sa zosilnieť, keď sa do ňa dostaneme, ale tiež je dôležité to nepreháňať a nájsť tom nejaký taký balans. Ja tiež mám rada aj teplo a nie som stále niekde v zime, ako si niekedy ľudia predstavujú, alebo niekedy mám aj ja studené ruky, aj keď som ten radiátorový typ človeka a potom niekde prídem, niekto mi chytí ruku, že Martin, ty máš studenú ruku? Že jak je to možné? A hovorím, že tak čo si myslel, že ja mám stále teplé ruky? On, že áno. Čiže proste, a ja mám rád teplo a saunu a tiež mi je niekedy zima, takže som zašel niekde inde. Mě třeba ty problémy s bederkou úplně zmizely, když jsem si dovolila si pořádně odpočinout. Tak to jenom tak mi napadlo k tomu. Ešte by som k tomu dodal, že tiež som niekedy cítil koleno alebo krížovú chrbticu a mne čo najviac reálne pomáha je fyzický tréning, že mobilizácia, uvoľňujem stuhnuté časti tela konštantne s trénerom a cvičím vlastne svaly, ktoré som mal slabé a tým sa mi mení držanie tela a potom sa ešte učím správne chodiť, kráčať, behať a správnemu postoju, ako vlastne stáť a o tomto som sa veľa naučil od Matúša Svinčaka, od kamaráta našeho spoločného, ktorého zdravíme a s ktorým aj spolupracujeme, takže asi aj to by veľmi pomohlo. A dbát na uvoľnenosť. Joj, tak to je kľúčové. Super. Máme asi od Davida všechno. Jestli je třeba opatrnosti při lehkých zdravotních obtížích. To je otázka pre koho? Pre teba. Akože teda dobre, idem sa skúsiť domnievať, že asi teda je to otázka, že asi pri otužovaní, že či je dôležitá opatrnosť pri ľahkých zdravotných potížích. Čo sú to ľahké zdravotné potíže? To je otázka. Tak to by sme si museli definovať. Ľahké, stredné, ťažké. Ale opatrnosť je podľa mňa fajn. Vždy. Pokiaľ nás strach nedrží ako keby vzadu od toho niečo robiť, podnikať, tak ja si myslím, že opatrnosť je skvelá. My sme tiež s Kašou teraz išli po všelijakých schodoch okolo skál a obidvaja sme kráčali opatrne, takže myslím si, že opatrnosť je vhodná. A třeba něco dodám. Je to jako, že je to strašně moc individuální. Že znám lidi, kteří se takhle jako z lehkých z nějakých rýmiček dokážou tím chladem pomoct. Že to vlastně mobilizuje jim to ten jejich imunitní systém a hlavně dýchacím cvičením taky. A některé to už zase úplně jako jsem říct prosté slovo. Dokope. Dovol si to. Některé to dokope. Takže jako je třeba asi zkoušet. Ale určitě dechovým cvičením nic člověk neskazí a já jsem si pomohla hodněkrát u nějakých lehkých zdravotních potíží tím prodýchat to pořádně. Poslední otázka. Za milión. Děti a Wim Hof metod. No, deti a Wim Hof metod. Zeptáme se Máji. My tu máme... Trubka. Počkej. Asi není vidět. Tuto máme Máju na chrbáte. Řekni nám ze spaní. Ktorá otužuje na chrbte Kaši. To je asi otázka na ňu. Ale ako ja k tomu niečo môžem povedať, ale ty máš vlastne 3 deti. Takže možno o tom vieš viacej z praktických skúseností. No ale deti sa rodia s hnedým tukom. Deti sa rodia otužilé. To je prvá vec, čo rodičom pomôže veľmi to vedieť vôbec. Že často tie deti sú otužlejšie ako my rodičia. A
keď my vychádzame z predpokladu, že mne už je zima, že tak tomu dieťaťu musí byť, my si myslíme, že oni sú menej otužilé, tak ich viac obliekame ešte jak seba. Na týmto vlastne ich chránime od chladu, čo rozumiem, chceme ich dostať do bezpečia, lebo ich proste máme radi, chránime ich, ale spôsobuje to, spolu tými vzorcami, ktoré im obliekame, že je zima, teraz nemôžeme toto, budeš chorý, daj si čiapku, blablabla. S týmto oblečením a s tými vzorcami vlastne to prichádza do toho bodu, ako je dneska v spoločnosti známe, že sme veľmi málo otužili, veľmi precitliveli na chlad a stačí málo chladu na to, aby človek bol oslabený. Takže pri tých deťoch možno len si uvedomovať, že sú otužilejšie, ako si myslíme, a odpustiť si niektoré možno tie poznámky s chladom, tie vzorce, ktoré sa do nich programujú, aby z toho nemali takú paniku. A keď rodič má vzťah k chladu, dokonca ho má rád, tak to dieťa to vidí a dokáže to v sebe nastaviť takisto. Čiže mne je veľmi blízke deti viesť vlastným vzorom, ich netreba až tak učiť. Takže možno len toľko. A bol som v niektorých škôlkach pozvaný, robili sme workshopy a tie deti chodili do toho bazénku s ľadom a bola to zábava. A funguje to u detí malých podľa mňa jedine formou hry. Nerobíme to tak, jak s dospelými na workshope, že tam 2 minúty meditujeme, ale formou hry, neriešime čas a tak. Takže tak, čo sa týka chladu. A čo sa týka toho, ešte dôležité im dať hranice. Že vlastne, dobre, môžeš dneska sa prejsť bosý po tom snehu, ale len na minútu a už dneska do chladu nepôjdeš. Proste dať mu jasnú hranicu, on povie dobre a potom si tú hranicu udržať. Lebo oni niekedy zase tie deti skúšajú tie hranice a v určitom veku už tam pracuje aj to ego a súperenie alebo súťaženie s inými a už to niekedy môže ísť za hranice zdravia. Ale tiež si myslím, že je dôležité nechať niekedy to dieťa, aby zažilo tú skúsenosť, že bolo dlho v zime, potom na druhý deň ochorelo a potom mu to povedať, tú súvislosť, aby sa naučil vlastne na vlastnej skúsenosti, na vlastnej chybe. Lebo keď sa snažíme tie deti stále ako držať v tej bezpečnej bubline a nezažívajú skúsenosti, nepopália sa v živote, tak vlastne nemajú tie vlastné skúsenosti a potom si to musia zažiť, až keď žijú bez rodičov. Čiže dneska sa to tak často stáva. V tom veku, keď už nemáme nad nimi kontrolu, tak sú utrhnutí z reťaze. Takže toľko. A k dýchaciemu cvičeniu, to dýchanie je vlastne ako dosť silný zmenený stav vedomia, takže menšie deti skôr učíme také jemné, hlboké vedomé dýchanie, ale nie až tak intenzívne ako s dospelými, pretože jemu keď povieš, že to nemá robiť vo vode alebo postojačky, tak v určitom veku toto nebude rešpektovať, tento bezpečnostný pokyn. Takže to už je potom na tom, kto ho sprevádza, že v akom veku mu ukázať takéto silné dýchacie cvičenie, kedy ho do toho zasvetiť. Toľko za mňa. A kľudne ešte ty môžeš tomu teda niečo povedať. Já tak hodně prakticky, třeba děti se často nechtějí oblíkat a my fakt úplně zbytečně to na ně navlíkáme. A já to dělám s dětma tak, že je vlastně nenutím, ale zároveň, když jdou někde ven v zimě a jdou v kraťasech, tak jim vemu i ty dlouhý gatě a oni za chvilku zjistí, že když už je jim zima, tak si je jako oblíknou. Takže jako nenecháme tam jenom v kraťasech a v triku, ale zároveň je nenutím, že se musí oblíknout a prostě se oblíknou až když je jim zima. A občas docela dlouho vydrží a je to úplně v cajku. Často se i říká, že vlastně děti jsou nemocný, protože my je oblíkáme příliš. Oni se pak jako spotějí, sflíknou a pak je jako něco profoukne. Takže jo, a úplně potvrzuju to vlastně jakoby ta zábava. My s dětma děláme často to, že si vylítneme do sněhu na hatí, tam se jako oplácáme a pak zase vlítneme zpátky ke kamnům. To je docela dobrá zábava. Takže sa mi to tak drží. Je to dobrý. A budeme slyšet. A ještě jednou bych podtrhla to vlastně nepodporovat ty programy, které tam všichni mají a které vidíme i na těch workshopech. Že jako ti lidi, napíšu, až budu mít ten zápal plic po tom workshopu a ty ledviny a ten močák a jestli to všichni přežijeme a tak dál. Protože to je všechno, co jsme vlastně poslouchali jako děti, že jo. Vem si tu čepičku, jinak nastydneš. Jo, šálu a rukavičky a mikinky a všechno.
A já to pořád doma poslouchám. Moji rodiče mají na zahradě jezírko a vždycky, když tam jedu, tak prostě musím projít tím, že ta maminka si zase myslí, že budu nemocná a že umřu a že mý 3 děti budou sirotci. Takže nepodporujeme to dál, ať jako ty programy už se tak silně nezakořeňujou. Jo? No, protože ono občas někdo tomu uvěří, že fakt bude nemocný z té zimy. No, a pak je. A pak sa mu to splní. Ja musím pochváliť mojich rodičov, že mi už toto nehovoria. Čo sa chladu týka. Mama sa aj otužuje a myslím si, že už sa neboja o mňa v chlade. Ne, moje maminka se už taky lepší, jako už je to lepší. No, maminky. Pre istotu hovoríš, keby to pozerala, že? Dobře, a já mám ještě otázku za sebe. Protože mi přijde, že se hodně ty změnil, nevím, za 2 roky skoro, co tě znám. A i ten tvůj přístup k Wim Hofově metodě, k tomu, jak učíš, tak kdybys třeba řekl něco o tom, jak... že čo? Jak se to změnilo? Jak se změnil ten tvůj přístup, jako jak jsi vnímal celou tu metodu a třeba i její vyučování před 2 lety nebo na začátku té tvý cesty a jak to vnímáš teďkom? Třeba nějakých pár rozdílů. Já se tady tak kejvu, protože Maja už se tam budí. Jo. Já už mám zase svalavicu na ramene z toho, jak držím ten mobil. Tak já to podržím. Podržíš ho? Musíš správať. No. Jak sa zmenilo prístup? Fú, toľko zmien, že vlastne ani neviem, ale tak prvá vec je, že sa mi darí pracovať tak vedome s egom oveľa viacej odtedy. Na začiatku som to sám viac tak v svojom živote v chlade hrotil. Viac ako keby som potreboval od ľudí potvrdzovanie mojej vlastnej hodnoty, lebo som ju možno než tak úplne vnímal. A možno som častejšie bol v nejakom konflikte na kurze, keď napríklad niekto sa pýtal otázky, ktoré mi prišli zbytočné, tak som bol z toho niekedy taký podraždený vnútorne, hej. A že možno, že teraz s väčšou ľahkosťou robím tie workshopy, menej stresu mám pri tom, lebo som pri tom uvoľnenejší. Poďme ísť. Napríklad s tým, že menej mám potrebu sebe a iným niečo dokazovať, tak vlastne volím prístup, čo ukáž? Ja už to podržím. Prepáč. Volím prístup bezpečnejší, že aj tie hory, na ktoré chodíme v zime, tak som sa teraz rozhodol chodiť na nižšie s tými ľuďmi, lebo není zapotreba chodiť na také vysoké vrchy. Možno, že za tie skúsenosti, ktoré naberám, ktoré som za tie 2 roky mal, tak som lepšie spoznal ľudí, ich otázky, potreby a viac to tak šijem na to, čo je dneska potrebné. A vlastne tiež som mal rôzne skúsenosti s chladom a s otužovaním, ktoré priniesli to, že viem to teraz možno na základe tých skúseností odovzdávať ďalej, lepšie. A samozrejme tým, že som to trénoval, to rozprávanie, odovzdávanie, sprevádzanie, tak jasné, že to je na vyššej kvalite, pretože sa v tom lepšie poznám, situácie sa opakujú a tak, ale myslím si, že všeobecne, napríklad aj keď som sa rozhodol odísť na tie cesty na dlhšiu dobu a som sa rozhodol, že ukončím túto prácu na nejakú dobu, tak som sa od toho oslobodil, napriek tomu som neodišiel a pokračujem, že robím to vďačnejšie, viac ma to baví tým pádom a ani neviem. Veľmi mi pomáhajú ľudia, s ktorými spolupracujem. Od Kaši som sa veľa naučil o takej bdelosti, uvoľnenosti, o takom mindfulness životnom štýle. Od Matúša Svinčaka som sa veľa naučil. A od Martina Rohricha všelijaké aj také veci o fyzickom tele, o súvislostiach,
o tom, ako to funguje v tele, o to lepšie tomu rozumiem. Čiže tak z každého trocha stále sa učím a proste možno, že si myslím teraz, že viem toho menej ako pred 2 rokmi. Možno, že som si myslel, že viem toho viacej, to ego. Takže tak nejak, neviem, či som na to odpovedal. Jo, super. Děkuju. A ještě poslední. A potom ještě posledná. Ještě poslední. Jestli si vzpomeneš na nějakou nejvtipnější situaci. Najvtipnejšia situácia. Fú. Nebo vtipná, nebo co tě dostalo. No, vtipná situácia. No, ja ani neviem, akože veľa vtipných situácií zažívame. Občas sa niekto začne smiať v tom chlade úplne ujebávať, tak sa smejem. Občas, keď vysvetľujem niečo pri dýchaní o Pánovom dne, tak jedna taká kočka sa pýtala, že či už niekto pri tom dýchacom cvičení mal orgazmus nejaká žena a tak. A že to niekedy sú také situačné veci, že sa tak rozosmejem, akože úplne, keď to tak sadne. Ale nespomínam si teraz na nejaký taký kameňák veľký. Jsme měli u jednoho dýchání takovýho chlapíka a on pak, když se sdělal v tom kruhu, tak on říkal, já bych si tak přál to dýchání zažít jenom s těma ženama. Oni tak jako, oni do toho dávají ty emoce. To já tak potřebuju. Niekedy nás rozosmeje, keď pri tom dýchacom cvičení je úplne ticho na konci a zrazu sa ozve taký silné chrápanie, že niekto zaspí. To sa niekedy dokáže celá skupina začať smiať. Alebo ja niekedy motivujem ľudí, že kto si na kurze pred všetkými v tichosti, keď bude prdne, takže niečo vyhrá. Tak takéto všelijaké srandičky tam robíme. A už se to stalo? Nestalo. Už som to 3-krát dával do pozornosti a nikto si nikdy potom neprdol. Ale jak to musím přijít na ten tvůj kurz, Martin. No. Dobré. A ja mám ešte otázku na teba. Ja som chcel tiež točiť s tebou video, ale môžeme to dať do jedného. Lebo ja ťa obdivujem, že ty máš proste to Máju malú na chrbáte, 2 ďalšie deti v takom veku, že fú, je to, videl som včera, aká to je divočina. Včera je zažil na chvíľku. No. A do toho ešte robíš workshopy mindfulness a učíš ľudí, ako byť v pohode. A ešte psychoterapeutku, ešte máš manžela a proste veľa projektov a ešte chodíš na dovolenky a všetko robíš. Ja ťa obdivujem, že jak to zvládaš, že kde sa to v tebe bere a že sa nesťažuješ, hej? Že si usmiatá. Jak to je? No nevím. Geneticky. Nevím, já si myslím, ale jako trošku tuším. Tak zhruba od 18 let jsem se jako fakt intenzivně věnovala meditaci. A naštěstí jako docela intenzivně ještě předtím, než přišly děti. A ty děti, to už jako byla jenom nějaká, nebo to už je taková nadstavba toho tréninku. Je to takový jako vyšší level. A nejsem jakoby pořád vysmátá, možná to tak vypadá. Ale myslím si, že fakt hodně času mi šetří to, že se fakt nezabývám tou minulostí a budoucností. To jako šetří strašně moc energie a jakýkoliv jako kdyby, jak by nebo něco, tak na to prostě fakt seru, no. Takže to je asi takový jako důležitý recept, ale vlastně jako není to tak přímo v té mé osobnosti, jako že to nepřišlo samo, že to fakt je to
trošku vyseděné a vymeditované na tom zadku. No. A pak mi hodně pomáhá příroda, jakoby být ve spojení, protože to mi dává takový to být ve spojení s tím, co je přirozené. No a vlastně, no a i ten manžel, ty jsi to tak řekl, jakoby, že máš to, jako bych se o to vlastně všechno musela starat. Ale jakože Marek je úžasný, že vlastně je to takový můj parťák, bez kterého by spoustu věcí nešlo, no, takže... Marek, počúvaš? To určitě taky. Tak ďakujem. A ono vlastně, ono to vypadá, že toho jakoby dělám hodně, ale jako toho zase není tak hodně, já prostě žiju. A to si myslím, že je taky důležité vlastně i s těma dětma žít, jako nepřizpůsobovat se jim, ale žít to prostě tak, jak to člověk má a oni se už nějakým způsobem přidají, no. Tak jo. Tak vďaka, no, aj za inšpiráciu, aj za odpovede. Tak se loučíme z naší klokočské relácie. Mějte se krásně. Nech sa vám darí. Nezapomeňte žít. A zdravíme všechny. Ahojte. Čes vodu. Ty to vypni kľudne.